Ahojte u nového videa. Dneska je 16. decembra 2022, 8 hodín, minus 6 stupňov a práve idem na posledný tohtoročný Urbex. Pekne pod zem. Máme vyhliadnutý jeden kryt civilnej ochrany. Mal by byť ešte dosť zachovalý. Nedávno som videl fotky odtiaľ z toho miesta, tak 3 týždne, asi mesiac tomu dozadu, snáď to ešte nebude moc rozbité. Keď ste zvedaví, tak sledujte aj toto video. Bliká mi na červeno. No, bliká. Ideme dole. Až tam. Joj, toto je trošku snité. Pozeraj. Toto je už snité. No ešte. No. Ešte asi 5 stupienok a bude to znité. Všetko bordel padá na mňa. Ešte. A teraz by to malo nasledovať. Áno, pravú nohu si tam, no tam, videl si to, čo? Videl. Dobre, idem na bok, lebo všetko ten bordel padá na mňa, dobre? Zapni. Čo? Zapni. Ale jak mám zapnúť, keď chcem odísť? Ďalej to je už, dobre, neboj sa. Tuto prejdem vedľa a budem ti svietiť, dobre? Pič. Sme asi v pohode. Takýto malý otvor. To by sa asi ani fyzicky nezmestil. A možno keď aj hej, tak by mu to trvalo celú večnosť. No už je môj kamarát, s ktorým som absolvoval dnešný prieskum. Poď. Je tu teplo, čo? Čo? Je tu teplo. Nesviedam. No, dobre. Nesviedam. Dobre. A ďalej to ešte ide zase dole schody idú ešte. Či on je rebrík. Koľko? Ešte asi raz toľko, jak teraz. No.
Počkaj, tu sú nejaké dvere. A tieto sú... Aha. To sú len tie vetračky. Áno. Pič. No takéto veci ma nahováraš, ale posledný urbex v tomto roku musí stáť za to, ne? Celý sa zašpiníme, ale nevadí. Už som za chvíľku dole. Neviem, koľko to môže byť, asi 200 metrov od zemou. Dokonalé útočisko pred zhoriacou vojnou. Hej. Tu je to zatvorené. Už sme skončili. Ja si máš kľúč, čo? Aha, tak potom asi nie je všetko stratené. No? Ako je to? Čo? Zamknuté. Aký to má kľúč? To je 6 rán, či 8 rán. No svieť. No? Poď. Fuj, dosť to padá na mňa. Je to kokotiny sú v pohode? Hej. Si istý, že je to tu? Áno. Mne sa nezdá. Nie je to niekde v budove vchod? Nie.